No, takže nachádzame sa v Chorvátsku na Otočic Vela Smokvica. Je to ostrov, ktorý vlastnil bývalý majiteľ Konzumu Ivica Todorić. Len celý tento ostrov prepadol štátu, potom ako po ňom vyhlasili pátranie, on utiekol a niekedy tieto stavby, čo tu vidíte, za chvíľu sa tam pôjdeme pozrieť a všetko tu ostalo vlastne ako keby chátrajúce, ale sú tu normálne ešte okna s fóliami, že v roku 2020 sa tu ešte stavalo, už to tu začínajú ľudia vybrakovávať, takže poďme sa pozrieť na niektoré z týchto budov. A sú tu takisto bunkre vojenské bývalé, sú tu katakomby, takže skúsim to celé prebehnúť. Vôbec tu pravdepodobne ešte nikto takéto video nerobil. Takže poďme sa na to pozrieť. Tu sú nejaké budovy prístavného charakteru. Ale je tu bordel, akože vtáky tu sídlia, tu ako keby nič není. Ešte pohľad na prístav z tejto strany. A tu už vidíte niektoré z tých budov do kopca. Takisto budovka. Budem trochu svížnejší, lebo nemám na to úplne čas a vôbec som takéto niečo neplánoval točiť. Jau. Takže tu už je vybrakované veci pomaly. Tu vidíte schodíky, v strede telky. Takže tady sa poviem vybrať hore na jednu časť ostrova. A uvidíme. Tu je cestička, ktorá vlastne ide takto z druhej strany. My pojeme tadeto. Neviem presne, kedy ten Ivica Todorić utiekol, ale počítam prvé články sa začali objavovať niekedy 2017, že má problémy. Spreneveril nejakú DPH, takéto veci, takže frajer, no. A vlastne celý tento ostrov, ako som hovoril, sú tu aj vojenské stavby. Ostrov slúžil na monitorovanie tých okolitých vôd počas balkánskych vojen. Tu vidíme, že tu bol pravdepodobne nejaký výťah alebo niečo. Tajto sme prišli. Tieto schodiska sú ešte staré, ale pôjdeme aj po úplne nových. Čavo si tu chcel asi vybudovať proste súkromný ostrov, čo sa mu aj podarilo, len to nestihol dokončiť. Prichádzame k ďalšej stavbe. To je vlastne najvyšší bod kopca, alebo teda ostrovu. Vidíte, že tu sú už nové, alebo teda relatívne nové rozvodové skrine atď. Pozrieme sa dnu. Nebudem vám ukázať všetko, lebo je to zbytoč. Tu asi aj nejaké sklady. Pohľad už na druhú stranu ostrova, ale ukážem vám to ešte lepšie. Ideme ešte pozrieť na strechu tejto budovky. To je nejaká výhľadňa. Takže to by mal byť asi najvyšší kopec, alebo najvyšší bod ostrova. Ale na druhej strane ešte heliport, tak to mi príde, že je v podstate asi takisto vysoko. Tu ešte vidieť starý maják vlastne s nejakým asi, nehovorím, že to bol kláštor, ale asi pre tých, čo tam obsluhovali maják. Sa vraciam od tej budovky. Tu hore už začínajú nejaké
vojenské stavbičky. Idem tam ešte vybehnúť. Real quick. Absolutne netuším, ostatný drátik. Absolutne netuším, na čo presne tie stavby fungovali. Nebudem tu zbytočne mudrovať. Tam určite nejdem. Celý ten ostrov je podkopaný. Tu za tou skalou je tá budova, tam je ešte vidno troška, odkiaľ som došiel. A tu už je vidno aj tie obrubníky, že toto už sú nové stavby. Toto už není z 90. alebo z 80. keď sa tu stavali bunkre, alebo bohvie, kedy sa to stavalo, asi aj skôr. Takže zbehnem tu dole a tu už začínajú výlky pána Todoriča. Niektoré sú otvorené, ako som hovoril, niektoré už sú vybrakované. Takže ideme to očekovať a potom pôjdeme do tých bunkrov pozrieť. Teraz je nejakých 7 hodín ráno. My sme boli na jachte, takže my sa tu pohybujeme vlastne ako chceme, ale všimol som si, že teraz sme tu sami, ale ľudia sa sem chodívajú kúpať. Prídu na lodičke ráno na pláž a potom odvezú, alebo tie lodné taxíky ich sem vozia. A ono to vlastne prepadlo štátu, takže teraz to je vlastne všetkých alebo nikoho. No a tu už vidíte, že tie suché stromy sú tu aj polamané, bola výchrica, a to už dávnejšie. Troška tu popreskakujeme. To je presne druhá strana ostrova, odkiaľ som začínal video. No, môžeme ísť zamrknúť prvú nehnuteľnosť, takúto novšiu. No poďme, dúfam, že tu na mňa niečo nevybehne. Sauna. Toto sú ešte úplne že nepoužité veci, nezapojené veci, pozrite sa na to. To vidíte, že není ani zažlpnuté, toto nebolo ešte ani zapojené. Kľúčky nové. Myslím, že nejakých 4 klíma úplne nová. Myslím, že klíma úplne nová. To bola nejaká umýváreň, ako keby. Fúha. To je dosť dlhá chodba. Bar. Mám len takúto baterku, takže nedá sa nič robiť. Lepšie vám to neviem natočiť. Zatočiť. Wow. To je vlastne ten bar. Ešte aj tam sa môžem pozrieť. Ale tu nič není. Sú tu zatemnené tie okna, takže je tu tma. Bez baterky takto. Ja som tu prvýkrát, takže vás vediem, môžem sa tu kľudne niečoho strašne nalakať.
To je dole pláž za touto strechou. A tu niekde som dole začínal video. Takto som vybehol hore. Sa vraciam po teraske naspäť na tú cestičku, keď som prišiel k tejto prvej budove. Nebudem asi obiehať úplne všetky tie budovy, lebo proste vyzerajú na jedno kopyto, hej, že zariadené, ešte vôbec nevybývané. A na niektorých oknách sú ešte fólie a takéto blbosci. Ale to by som tu bol 3 dní, keby som mal všetko natočiť a nemám tak veľa času, lebo už sa posúvame ďalej. Ale niekde sú to aj takto ešte stavebný materiál nanosený. Takže tu sa plánovalo veľmi stavať, tu určite niečo malo vyrásť. Ideme sem obehnúť tento. To je zamknuté. Už tu počujem nejaké loďky, takže možno už sem nejakí prví výletníci zasa idú. Fíha, to je zvláštna miestnosť. Tu je vchod. Tu je akože bar. Alebo čo, šatník? Asi šatník, neviem. Absolutne netuším, šatník to asi nebude. OK. Ale čo? Niekto využil. Wow. Pekná tapeta. Absolutne netuším, čo to je. A že tu neviem, niečo vyletí. Tam som bol. Ideme teraz tadeto. Či sa niekam dostaneme. Už vlastne je tá pláž. Jediná takáto, ktorej sa dá prísť. Ako keby ležať tam na pláži, hej. Ostatné sú len také, že tam viete pristaviť loď. A potom z toho skákať do vody napríklad. Idem rýchlo pozrieť toto. Ale tam sa tuším ani nedalo ísť dnu. Keď som to tu včera rýchlo pozrel, tieto najbližšie. No, to je všetko to isté v podstate. Vidíte, že tie tienidla, podlahy, to je všetko na ten istý spôsob. Nejaký stromček už nevydržal. A hento je tiež to isté, to je nič, to som včera pozrel. Ale hovorím, všetko vyzerá na to isté, na jedno kopyto. Takže zbehnem teraz tu dole a vybehneme potom tam hore ďalej na kopec. Je tam heliport a tam už sú tie vojenské stavbice. Ale výhľadíky dobré, akože. Chápem, prečo si páneček vybral tento ostrov. Dobre môj. Od pláže teda ideme hore. Keby som neodbočil k tým domom, tak prídem touto cestou. Tuším aj nejaký počítač, monitor od počítača na zemi. Je tam strašný beach bar. OK.
To je extrémny bordel vnútri. Točím to len z ruky a ponáhľam sa, takže keď to bude moc roztrasené, tak sa vám strašne omlouvám a ospravedlňujem. No tu máme tenisový ony, sieť ešte natiahnutá. To sú nové stavby všetko, alebo tak 5-ročné možno, max 10. Trafostanice nové. Ideme od kurtov ďalej, teda hore ešte. Tu sú vytvorené chodničky. Chorváti to už samozrejme prebádavávajú. To som asi nepovedal úplne dobrý slovotvar. Ale vôbec vám to určite nevadí. Už sa tu blížime cez túto opičiu dráhu. Sa blížime hore na heliport, kde si Čávo podľa znalosti miestnych pristával často svoj vrtuľník a vlastne hýbal sa skôr na vrtuľníku ako na lodi. Tu sú tie stavebné materiály, čo som hovoril. Pripravené. Latrinka. No. Ukážem vám najprv heliport a potom sa vrátime sem dole. Majačík troška. No a tu už je vlastne heliport. Svetielka okolo po obvode a pred nami je máre. No a tu dole, tam pojeme tiež za chvíľočku. Už sú tie vojenské stavby, katakomby a teda. Tuto je aj vidieť, už asi núdzový výlez, predpokladám. Musím to troška obísť. Tu je taký veľký zraz, ak sa nemýlim. Takže ideme tajto. Akože krásne tu je. Ticho, veľa takto stromov, čiže pod nimi je, aj keď je 35, tak je tu akože krásne. Tu sú veľa takýchto dutých, akorát som na to vstúpil, pod tým je jama. Všade sú tu takéto, toto je celé podkopané, celý ten ostrov je podkopaný. No a tu vlastne už, alebo ne, že prvá, už ste videli nejakú vojenskú stavbu. OK. No tam neviem, či sa mi úplne chce ísť. No ale tu, čo je zaujímavé, tak toto vlastne poháňal, predpokladám, elektrinu celého ostrova. Toto, ak sa nemýlim, je 6-valec, nejaký asi dieselový agregát. Tak toto je extrém. Toto asi odtiaľ to teda nikto na lodi nevedel zobrať do nejakých zberných surovín. Takže vyzerá to tu, jak to vypadá. Poistková skříň. No dobre, fú, a tu dole, akože nehnevajte sa na mňa, ale tam sa mi fakt nechce ísť. No, gulometné hniezdočko.
Ešte lepšie. Nemyslíš vážne? Dobre môj. Tak tam nechcem ísť. Ale kurva. Veľký rešpekt urbexisti, že chodíte na takéto miesta sami, lebo kokot. Prepáčte za neslušné výrazy. Myslíš vážne? Ó, tvoj východ. Tak dobre. Podesta? Teraz ale, že kde som sa dostal? Ó, gulometné hniezdočko. Dobre. Tak toto je fajn. Neviem to moc lepšie natočiť, lebo za mnou už je spád a je to tu všetko rozprachnivené, prehnité, takže nechcel by som sa tu niekde dokaličiť. No, čiže toto sú vlastne tie schody, čo som vám ukazoval z toho heliportu. Ja som tu podliezol horu a bol tam ešte henten... Toto čo? Fú, toto je nepríjemné. To asi preskočím. Radšej. Fú. No, čiže tu je asi lepší záber. Tu hore je ten heliport. Toto musím teraz prejsť týmto úsekom na schody. Dobre. Čiže toto sú schodíky, tam som stál presne hore, keď som hovoril, že pôjdeme dole týmito schodami, ale človek mieni a život mení. Asi bezpečné. Tu schodíky idú ďalej. A dole zase nejaké výlezy, šachty. Samozrejme pristavovali lode. Teraz pôjdeme dole. A to akože nevyzerá úplne, že stará stavba. To som presvedčený, že niektoré z nich troška rekonštruovali. Ale tie zábradlé, samozrejme, to už je úplne prehnité. Toho sa ani nechytám. No, takže toto, neviem, čo je toto, absolútne, už som to videl v ďalších budovách. Boh vie. Kuchyňa. To by na Slovensku asi v opustených budovách dlho nevydržalo, ale je pravda, že toto je ostrov a si bolo asi veľce napadné, keby sem niekto príde na loďke a odchádza so zbernými surovinami. No a teraz vlastne ideme k najzaujímavejšej veci podľa mňa a tam čo som bol hore, čo tam boli jedno schodisko dole, z ktorého som sa dostral, tak tuto, keďže sme už nižšie, viem, že je vchod, lebo sme to videli z lode, taký jaskinný ako keby. A to je už reálne jaskyňa a to podľa mňa ústí k tým schodom, ale neviem, uvidíme. Nechce sa mi tam ale ísť.
Ukážem vám pohľad ešte z vody, aby ste videli, jak dajme tomu ten ostrov vyzerá z vody z tejto strany. Oj, tu sa dobre šmíka. No, čiže tu je táto budova, je tam napísané Zabraná prilaza alebo no entry. Neviem prečo, ale to je to prvé, čo vidia lodičky, keď prichádzajú. Tam je to guľometné hniezdo, alebo teda vchod. A pod tým, tuto to vidíte, v strede obrazovky je vlastne vybetovaný vchod a tam je jaskyňa. Takže tam ideme teraz. Vybehneme to naspäť. No, som sa odpojil. Neviem, kade sa sem chodilo oficiálne, ale tu možno bolo niečo, čo spadlo. Nejaké schodisko. Ale fakt netuším, tak poďme na to. Idem na dvoch nohách. No. Let's go. Sú tu vtáky. Už počujem, že tu robí bordel. Určite mi vyletí do huby. Troška sa sčupím. No poď, Dunčo, vyleď. Toto bude nepríjemné. Fuj, strašne veľa komárov tu je. Fuj, to je 1000 komárov. Fuj, fuj, fuj. Dobre, cítim vzduch. Som presvedčený, že... Fúha. To neviem, čo je. Schody by mali byť z inej strany. Toto budú podľa mňa oni. Čo ti jebe, to je jaká dlhá chodba. Už ma žerú komáre. Second top. A tu čo? Zelená šípka značí únikový východ podľa mňa. Jo. Absolutne netuším, kde som. Ale som pripravený na fist fight. To je slepá? Ó, svetlo. A to je iné guľometné hniezdo. Tu som nebol. A som rád, že som vonku. No, akože nejdem sa tam už vrácať. Tam je vlastne ešte ďalšie, to sme videli tie odbočky. Aha, dobre, tak už chápem. Takže sú tu, tie výstupy na bok boli výstupy k ďalším guľometným hniezdám. Teraz ich všetky uvidíte. Tam vzadu vidíte jedno. Tu bližšie vidíte druhé. Dnes to strašne lesne, dúfam, že to budete vidieť. A tu je to, čo som vyliezol teraz. Fuj. No, takže asi nič viac jak toto by sme neuvideli. Potešilo ma, keby som sa dostal tými schodami
A teraz, keď už som tam bol vnútri a teraz som vyliezol, tak viem presne asi aj povedať, že kade výjsť alebo čo, ale už sa mi to nechce ísť absolvovať. Úprimne. Tak vybehnem to tu hore. Teraz som hore na tom guľometnom hniezde. No dobre, takže taká rekapitulácia, dúfam, že som si zapamätal mená dobre. Ivica Todorič vlastnil ostrov, bol na ňo vydaný zatýkač, utiekol, ostrov prepadol, preto chátrajú tie budovy, tie novšie, ktoré sme videli. No predtým celý ostrov bol podkopaný katakombami vojenskými, ktoré sa používali počas balkánskych vojen. A ostrov sa volá Otočic Veľa Smokvica, čiže ostrov Veľká Smokvica. Keď som hľadal nejaké posty z tohto miesta, tak som vôbec nič nenašiel na social medias. Takže pochybujem, že niekto odtiaľ to niečo natočil. Tak zo Slovákov určite ne. Samozrejme nejaký chorvátsky urbexeri asi áno. A tu je vlastne to prvé guľometné hniezdo, do ktorého som sa dostal tými katakombami. Tu vidím, že je spevnené. Čiže to by ma neprekvapilo, keby sa niečo prepadávalo. Čiže tady som vyšiel, potom sme zbehli dole. Ešte vybehnem tu. Ó, Zajko, to nemyslíš vážne? To nemyslíš vážne? Skoro by som to aj padol. No a to teda výhľadka bola nejaká výhľadňa. Kde je ten Zajho? To som nečakal. Jak sa sem dostal zajac? Jak sa na ostrov dostal zajac? Ďalšia nejaká výhľadňa. Čau Zajo, viem, že si tu niekde. Pekná túra na ráno. Trvalo mi to asi tak hodinu obehnúť. Ale tak kto není športovaný, tak by to asi mal veľký problém s niektorými úsekmi. No, takže z tohto miesta asi by sme sa mohli rozlúčiť z ostrovu Veľká Smokvica alebo Otočic Veľa Smokvica. Toto je moje prvé urbexové video a keby sa vám to páčilo, tak mi dajte vedieť a môžem pobehať aj iné pekné miesta. Čaute sa, majte sa.